Regulátor už nebol autonómny a nezávislý, ako sme to my že v parlamente zvolený predseda nepodliehal nikomu a bol odvolatený len v prípade vlasti z zrady. Regulátor sa stal, tým, že ho menuje vláda, odvoláva vláda, sa stal vlastne vládnym činovníkom. Odsedy tam dosadzovali za predsedov úradu a tak aj, tak aj dopadli. Vrchol všetkého je pani Renáta Blahová, ktorá miesto by tomu úradu za tie tri roky, čo mohla, keby tomu rozumela a keby mala na to vzdelanie, pretože ona ani nesplňa... Te nosné kritéria. Tak zase má skúsenosti s auditom. No, tak tak možno to, audit. sa zíde, to sa zíde pri týchto... Tak neviem, ale ja vám môžem povedať, že... E, pri týchto operáciách, poisťovní a tak ďalej. Ja vám niečo poviem. Na to sú tu tisícky iných. A na to ten úrad ani nebol určený, aby skúmal nejaké operácie. Renáta Vlahová je osoba, ktorá tam nemá čo robiť, nemá na to vzdelanie, nesplnila tie kritéria a nerozumie tomu. A to hovorím ako človek, ktorý som ten úrad vymyslel a založil.